Pápež Gregor, vlastným menom Hildebrand, sa narodil medzi rokmi 1020 až 1025 v Toskánsku. V Ríme vstúpil do benediktínskeho kláštora a neskôr žil aj v reformnom kláštore v Cluny vo Francúzsku. Postupne zastával mnohé významné úrady za pontifikátu piatich pápežov. Po smrti Alexandra II. V roku 1073 ľud aklamačne žiadal, aby sa novým pápežom stal Hildebrand. Kardináli to schválili a do dejín vstupuje Gregor VII. Od začiatku pracoval na reforme cirkvi. Jeho najväčším bojom bol tzv. Boj o investitúru, zlozvyk, ktorý umožňoval kráľom a kniežatám obsadzovať cirkevné úrady svojimi kandidátmi. Dvakrát uvalil exkomunikáciu na cisára Henricha. Ten ho nakoniec dosadil a poslal do vyhnanstva, kde zomrel v roku 1085.